Takže čaute, s vami je Emikraftiak a dneska si otvoríme 11 darčekov z Mega 3. Sme nazbierali 11 darčekov. Včera bol štedrý večer, takže ak ste sa mali dobre, tak jasné, že... Takže ideme si otvárať a prvý má 12 darčekov máme, takže dokopy 13, takže prvý idem takto a super rare, tak ďalší, zase rare, ešte 10, takto, super rare, hore, dole, epic, takto, mythic, poď, dole, šikmo, hore, legendary, poď, čo padne, a Nita, nádherná, Rambay, Nita, no, si equipnem aj pin, ďalší darček, uvidíme čo padne, nič, rare, skúsim takto, a takto, super rare, hore. Má epic, poď. Do šikma. Á, to bolo dole. Hore. Á, epic to padne. Hore, dole. Super rare. Hore, dole. Epic. Dole, hore, dole. A zase epic to padne. Tu máme len 7 darčekov, takže poďme. Do šikma. Super rare, poď. Dole, hore, dole. Dobre, tak zase nič. Teraz skúsim takto, nič. Takto. Á, super rare, no. Takže hore. Á. Hore. Epic. Skin na Bibi. Ktorý je minus. Dobre, takže posledné 3 darčeky. Do šikma, dole. 30 kreditov, nice. Takže počkaj teraz ako. Do šikma, nie to. Tak, super. Do šikma. Nič. A toto bolo všetko, čo mi padlo z darčekov. Takže toto bol What? Máme tu... What? Klik. A toto je čo akože? Legendary, Mythic, Epic, Super Rare a 3 random? Pizza Planet! Tam začína za... Aha. Pizza Planet nám začína za 8 dní. Ojojoj. To je dobré. A ešte 3 dárky zdarma. Počkaj. What? Koľko je tu zrazu veci? What? OK. Najprv ešte ideme s týmito 3 dárkami, takže uvidíme čo padne, ako vždy. Takže hore. Dole, hore. Nič. Ďalší. Do šikma. A posledný. Do šikma. A nič. Tie fričkové sú také o ničom. Nie, čo som to urobil? Nie. Ojojoj, počkaj. Pauza. Dobre, sme tu zase.
Omylom som na to klikol, mám pomalé Wi-Fi. Takže ideme si otvoriť Hypercharge Star Drop. A 2 spreje. Takže uvidíme, aká hyperchargeka nám padne z Hypercharge. Klik a... Nastiu! Nádhera. To je veľmi dobrá Hypercharge. A ešte tieto 2 nádherné sprejíky. Takže to je neuvěřitelné. A tento skin na Penny Loader, you know. OK. Takže Mega 3 nám skončil, ale je tu nejaký nový kalendár. Zostal drop mi, takže to asi preto, lebo ja som vždy unlucky na Star Dropu. Dobre, a teraz ideme vyskúšať Toy Story skiny, počkajte. Toto sú Toy Story skiny, takže Boopy Bibi, Jessie, Woody Coat. A teraz si ideme vyskúšať, takže ako prvá bude Woody Coat, a teda prvý Woody Coat. Takže ideme si tento skin len trošku vyskúšať, no, overiť. Náhľam sa teraz, takže... Všetky tieto 3 skiny majú aj zvukové, nádherný skin proste. Toto je piník, takto strieľa, ten zvuk je tiež veľmi uspokojivý. Ultina je takáto. To je Woody Coat. Teraz ideme na ďalší. A to bude Boopy Bibi. Kde? Alebo viete čo? Jessie. Where will I put my friend? A potom to bude Boopy Bibi. Takže ona má tiež takéto zvuky. Takéto má efekty. Nádherný zvuk tiež. Toto je piník. A toto je Ultina. Takže toto je Jessie. A teraz ideme na Boopy Bibi. To je niekde... Tu. Smack attack! Mr. Bat wants to play. Aj ona má vlastné zvuky, keď dá tie kytičky. Počúvajte. Ultina je takáto. Takže nádherný skin, toto je pin. A proste takto to vyzerá. Dobre. A toho Buzz Lightyeara si pušneme v budúcom videjku. Takže uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.